Čaute ľudia. Už ani neviem, kedy to bolo naposledy, kedy som hovoril s vami takto na kameru. Taký trošku nezvyčajný pocit. Ale môžem povedať taký dobrý, zdravý asi oddych, alebo teda zoom out do toho celého krypta vlastne. A diskusiu s vami. Teraz sa k vám hlásim z mesta. Cestou domov na byt. A no, v podstate chcem diskutovať o tom, čo sa stalo dneska, pretože to myslím, že má hlavne vplyv na tých, emocionálny vplyv na tých, ktorí majú teraz v podstate aj peniaze aj v tetri, alebo prakticky v krypte a niekoho to mohlo rozhodiť a potrebuje k tomu vysvetlenie, že čo sa vlastne deje. A uvažoval som, ako tento stream čo najrozumnejšie koncipovať. Cestou sem na toto miesto, hlavne na meste Frankfurtu, Halbwache. A už vás tu mám 32, tak som si povedal, že rozdelíme si to na 3 časti alebo na 3 nejaké skupiny ľudí alebo 2 skupiny, neviem koľko ich bude, že ako sa cítite, že teraz čo robíte, teraz ste sledovali krypto, sledovali ste pumpy na Finexe, na Binance a tak ďalej, tak áno, skupina A budú tí, ktorí proste pociťujú strach, skupina B budú tí, ktorí pociťujú radosť a skupina C, ktorí sú v podstate neutrálni. Tak mi skúste do komentárov teraz nahádzať, či ste skupina A, či ste ten, čo vlastne pociťuje strach, či ste skupina B, ktorý pociťuje radosť, alebo ste skupina C, ktorá je v podstate neutrálna, alebo nerieši to, netraduje teraz a v podstate nie nejakým spôsobom manipulovaná tým, čo sa práve deje teraz. Počkám si. Štipo si berie popcorn, ja si beriem tiež. Pretože ale vysvetlím, ste skupina C, ok, Mario nerieši, Patrik tiež nie, Peťo nerieši, Pavel C nerieši, neutrál. Máme tu viacero neutrálnych, ok. Tak to mi naznačuje, že v podstate veľa z vás buď teda sleduje môj Telegram, nemyslím to výsostne takto, alebo že väčšina z vás je edukovaných a sleduje celú situáciu s Tetherom pravidelne a má teda ten prehľad. OK, Lukáš je optimistický, máme tu prvého optimistu, úplne v pohode, stále čakám. Takže máme tu dosť čakajúcich viac menej, ešte by som poprosil pár ľudí, nech sa vyjadria. Či ste opäť skupina A, že máte strach, skupina B, že ste optimisti, skupina C, ste neutrálni. Už to asi veľmi výsledky nejako neovplyvní, ja sa teda sám priznávam k skupine C, alebo respektíve, áno, skupina C. Druhá otázka by bola samozrejme, či ste bullish alebo bearish, ale už teda by som rovno prešiel k veci, čo si o tom celom myslím. Situácia s Tetherom vlastne vznikala už niekedy pred zhruba týždňom, môže, že aj skôr, že teda Tether v princípe má tam nejaké problémy, tých problémov bolo viacej, že už to boli vlastne výbery, depozity, blokovaná akoľkoľvek manipulácia s fiatom, respektíve s fejkovým fiatom, ktorý si hovorí Tether. Fejkovým preto, pretože Bitfinex má listované na všetky tradingové páry ako USD, alebo EUR, alebo prípadne japonský jen a tak ďalej, ale všetko sú to vlastne Tetherové a variácie fiatu, čiže centralizované meny, ktoré ako majú korelovať s reálnou menou, no reálnou, hej, ale s fiatom, ak mi rozumiete. No a potom následne sa tam špekulovalo o tom, že Bitfinex môže, že mení svoju banku, že švajčiarska banka HSBC prakticky nemala vedomosť, že všetky Bitfinexové účty, fiatové účty sú prakticky korelované ako firemné účty, čiže boli vedené ako privátne, čo opäť vyvolalo vlnu fadu, alebo respektíve vlnu nejakého strachu, ktorý by vlastne mohol spôsobiť to, čo sa dialo vlastne v posledných dňoch, hodinách, kedy Tether sa ako keby vykolalil z tej svojej, by som povedal, regulovanej hodnoty, jednak jedna voči doláru, začal padať, prechádzalo sa do Bitcoinu, čo spôsobilo vlastne, že Bitfinex tradoval úplne od veci, hej, nad hodnotu všetkých ostatných burz. A to vlastne v konečnom dôsledku aj dnes Binance. A videli sme tam obrovský pík na 7600, 700, už nie, presne neviem. Ale vysvetku to znamená, že Tether stratil 10%,
a my sme akože 10% išli hore, čiže v princípe sme sa odrazili iba na 7000 a je to tradingová hodnota voči Tetheru, ktorý oslabil. Čiže z tohoto si môžeme zobrať len toľko, že tí, čo ste teraz noví, tak Tether proste môže oslabiť, aj keď teda by nemal. A že tá manipulácia proste sa deje neustále na všetkých frontoch. Ja si osobne myslím, že toto je len to, čo som aj napísal do tohto videa, že teda nezvyčajné púta pozornosť, nezvyčajné ako niečo, že keď sme si zvykli za posledné dni na minimálnu volatilitu, zvykli sme si za posledné roky, že proste Tether je, existuje a nejakým spôsobom vďaka nemu môžeme kupovať krypto, tak nezvyčajné je vlastne dnes, kedy obrovské pumpy spôsobili, verím tomu, že paniku na viacerých frontoch, či už to boli vysekané shorty alebo longy, a v konečnom dôsledku emocionálne reakcie a volatilitu, ktorá je proste potrebná pre každého tradera, ktorý posledné dni, možno že aj týždeň, nič nezarábal. Som stále bearish. A neviem asi, čo k tomu viacej dodať. Vnímam to ako niečo, čo proste sa muselo stať, aby sa tam otvorili ďalšie pozície strategické a jednoducho vymetli sa nejaké nestrategické alebo pozície tých, ktorí tam majú stop loss alebo hedžovali vlastne na pozíciách 6200 na obe strany. Tether v podstate je OK. Je OK podľa Bitfinexu, ktorý v čase, myslím, že pred pumpou alebo počas tejto pumpy vydal oficiálne vyhlásenie. Však nič sa nedeje, zajtra to bude OK. Ten tweet ste mohli vidieť či už na oficiálnom Bitfinexom Twitteri alebo v našej skupine. Takže je to celé také, že Bitfinex drží hubu a potom sa ozve, keď sa proste dejú pumpy. Čo si to myslíte? Vy píšite niečo do komentárov? Takže čakajte stále, Jakub je tu opäť nejaký druhý optimista. Ďalšiu vec, čo by som možno tak spomenul, tak je to, že včera vlastne dával Mike Crypto Group dával anketu, či vlastne ideme pod 5800 alebo nie. Väčšina si myslí, že sa tam nedostaneme. Ten rozdiel bol tesný. To isté aj CNBC nejakým spôsobom naznačuje, že by sme mohli ísť up. Tam tá korelácia by mala byť vždy opačná. Ale už poslednú dobu v podstate signály nevychádzajú a nedá sa na to spoliehať ako kedysi, pretože ako sa hovorí, čo si myslí väčšina, a väčšina si zvyká na CNBC signály, tak proste nie je pravda. Čakám na rozhodnutie situácie, pretože pre mňa tá sezonalita, seasonability veľmi kľúčový. Október by mohli byť ako bullrun pre Bitcoin, ale toto mi jednoducho nestačí, keď tu máme doslova ako koordinované pumpy a nie pumpy, ktoré boli následovníkom nejakej konsolidácie v rámci ceny Bitcoinu a reálneho zájmu o nákupu tohto finančného aktíva. Takže zhrnuté a počiarknuté, stále ostávam v Tetri, fejkovom fiate a čakám, čo sa bude diať ďalej. Situáciu monitorujem, ale skôr je pasívne, pretože všetko mi povedia internetové médiá, sociálne siete a uvidíme, čo bude ďalej. Myslím si, že nemám k tomu čo viac povedať ako to, čo viete aj vy sami. Je to vlastne len teda môj teraz osobný pohľad a zhrnutie toho, čo sa dialo za posledné hodiny, týždne. Tak, učím sa s vami a vidíme sa asi pri ďalšom streame, keď sa ujde niečo veľké, alebo keď môže Tether nakoniec nebude OK, ako to Bitfinex avizoval a nakupuje len ďalší čas. Čaute, pekný deň.